Takže dobrý deň priatelia, toto je videonávod číslo 2 na SIM kartu Radosť, ako na nej fungovať a zarábať na SIM cash bez obmedzenia. Minule som vám ukazoval tento software Autotext, toto je on. Ukazoval som vám nastavenie, ako si treba nastaviť SMS-ky, posielanie SMS. Tuto vidíte, ja som napríklad poslal komplet 10 SMS-ek dneska. Keďže nikomu z nás sa to asi nechce posielať ručne, tak vám ukážem, ako si software predplatiť, respektíve vám ukážem ešte jeden software a jeden z nich si potom vyberete. Takže prvé, čo spravíme, keď ste tu, tak kliknete na túto hviezdičku. Kliknete na ňu, idete celkom dole a tu máte 3 možnosti. Takže prvá možnosť je, toto je cena za mesiac. To je mesačne predplatné, 9 eur. Potom je tu možnosť predplatiť si na rok, tam to vychádza 2 eur mesačne. Ale 2x12 je 24, tak neviem prečo je tu 28, ale nevadí. To bude asi na 2 roky. Asi na 2 roky predpokladám. 2x2, nie, to bude na rok. Ale prečo je tam 28, to neviem. Nevadí. A potom si môžete predplatiť poslednú časť za 48 eur a to je navždy. To znamená, že to nie je časovo obmedzené. Takže je na vás, čo si z toho vyberete. Teraz vám ukážem druhý software, SMS Scheduler. Samozrejme toto vymažeme a ukážem vám, ako sa to nastavuje. Najprv vám ukážem, koľko stojí predplatné, aby ste mali prehľad. Takže idete najprv sem do sekcie VIP. Do sekcie VIP. Potom idete na Activate Now. Potom idete na Buy Activation Code. Chvíľku počkáte. Potom idete dole, tu sa zastavíte. Toto je pre vás dôležité. Kliknete si na toto. A tu si vyberiete. Tu si vyberiete, či chcete na rok si dať aktiváciu za $9 na jeden jediný rok, čiže na 365 dní. Alebo si chcete dať aktiváciu navždy za $20. Je to na vás, čo si vyberiete. Teraz, samozrejme, tam potom zadáte normálne údaje z platobnej karty a to už nadhádam každý vie. Takže ideme naspäť. Ako si vytvoriť SMS, ktorú má posielať napríklad každý 5 sekúnd. Takže prvé, ideme sem. Na toto plusko. Potom prvé zaškrtneme Schedule SMS. Potom zaškrtneme OK. Hop, ešte raz. OK. Potom tu si dáme názov, napríklad, že to posielame na kartu Radosť. Tu dáme nejaký test 2013 Scheduler. Napríklad, to je jedno. Tu si vyberete číslo, najlepšie je to, čo máte uložené. Ja som si ho uložil, číslo z O2 Radosť. Dáme Confirm. Tuto ideme ďalej. Tu si dáme, že kedy to má začať. Tak dáme napríklad o minútu. Nech to začne o minútu. Repeat Condition, tu dáte, že repeat je vlastne, že ako často sa to má opakovať, tak dáte, že minutes.
Tu si môžete navoliť 0 minút, 5 sekúnd, čiže každý 5 sekúnd sa to bude opakovať. Tu dáte, že kedy to má skončiť, tak si dáte, necháte to na hodinu. Vybavené. Water condition, to je nič. Potom idete naspäť hore a tu dáte save. Dáte save. No, neviem, čo mi to nejde teraz. Zamrzol mi telefón, musím chvíľku počkať. Hneď som naspäť. No, takže momentálne som zistil, že tá aplikácia SMS Scheduler dosť často mrzne. Takže je to v podstate na vás, čo si vyberete. A tým pádom, že mrzne, má tam síce dobrú cenu, toto sú veľmi dobré ceny, ale čo z toho, keď tá aplikácia mrzne? No. Takže preto ja osobne presadzujem radšej, vidíte, furt mi toto vyhadzuje, radšej presadzujem tento software. Samozrejme, treba to vyskúšať, najprv ja osobne si dám tento na mesiac za 9 €, je to asi, teda 10 €, je to asi s daňou predpokladám, lebo však tuto vidíte, že je tu cena 9, ale tu je pritom 99, takže to bude podľa mňa asi nejaká daň. Takže a túto aplikáciu mám aj odskúšanú, nemrzne a síce musím na ňu klikať ručne, ale to mi nevadí. Takže je to na vás, jak sa rozhodnete. Takže nech sa páči, majte sa.